Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní mojej maturitnej práce, čo je film. Uvidíte v tomto filme 12 futbalových klubov z prvej slovenskej ligy. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Momentálne sa nachádzam pred MOL Arenou, čo je Dunajský Stredský štadión. Takže toto je štadión Michaloviec. Celý názov tohto futbalového klubu je MFK Zemplín Michalovce. V najvyššej slovenskej súťaži hrajú od sezóny 2015-16. Štadión Michalovce disponuje kapacitou 4440 miest na sedenie. Prvé zmienky o klube pochádzajú z roku 1912 a predseda klubu je Jan Sabol. 13. júna 2015 víťazili na ihrisku MFK Skalica 2-0 a zaistili si tak prvé miesto a historický postup do najvyššej súťaže, v ktorej sa premiérovo predstavili v nasledujúcej sezóne. Ich prezývka je Zemplínčania, žltomodrý. Štadión. Vion Zlaté Moravce sa nachádza približne 3 km od centra mesta v nadmorskej výške 196 metrov nad morom. Na štadióne sa hrá na prírodnom trávniku, kapacita štadióna je 4006 miest na sedenie, výkon osvetlenia štadióna je 1400 luxov. Trenčiansky štadión má názov Štadión na Sihoti. Je futbalový štadión v meste Trenčín, nachádzajúci sa v mestskej časti Sihoť, blízko železničnej stanice. Je domácim štadiónom klubu FK AS Trenčín. Klub, ktorý tu hráva, čiže AS Trenčín, je dvojnásobným majstrom a držiteľom trofeje s názvom Esencia hry, čiže slovenskej prvej ligy, ktorá má momentálne názov Nike Liga. Štadión sa nachádza pod hradom Matúša Čáka Trenčianskeho. Kapacita štadióna je 6366 miest na sedenie. Ihrisko má rozmery 105x68 metrov. Štadión Banskej Bystrice, čiže štadión Slovenského národného povstania, je atletický a futbalový štadión nachádzajúci sa v Banskej Bystrici na Štiavničkách. Svoje domáce zápasy tu hrá MFK Dukla Banská Bystrica, nachádza sa na okraji sídliska Fončorda, blízko kúpaliska, bazénu a športovej haly. Štadión je vo vlastníctve Ministerstva obrany Slovenskej republiky, spravuje ho vojenské športové centrum Dukla Banská Bystrica. V roku 2018 vláda Slovenskej republiky schválila rekonštrukciu štadióna za 12 974 676 eur, ktorá je financovaná ako kapitálový výdavok Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Oh my God. 5. októbra 2019 sa Banská Bystrica rozlúčila so starým štadiónom Slovenského národného povstania na Štiavničkách. Odohrali zápas proti FK Dubnica nad Váhom, ktorý skončil výsledkom 3-3, bol posledným stretnutím na starom štadióne. Momentálne hrá Banská Bystrica už na novom zrekonštruovanom štadióne. Dukla Banská Bystrica je slovenský futbalový klub s bohatou tradíciou. Patril medzi elitu slovenského futbalu
ale v roku 2016 zastihli klub finančné problémy a musel opustiť najvyššiu súťaž a prepadli sa až do 3. ligy. V roku 2018 sa prebojovala do 2. ligy. Od sezóny 2022-2023 pôsobí opäť v najvyššej slovenskej futbalovej súťaži. Štadión FK Železiarne Podbrezová. Štadión má názov Zolpo Arena a kapacita štadióna je 4000 miest na sedenie. Rozmery štadióna sú 105 x 68 metrov. Osvetlenie je 1200 luxov. Klub, ktorý hráva na tomto štadióne, čiže FK Železiarne Podbrezová, sa zúčastňuje najvyššej slovenskej ligy, čiže Nike Liga. Štadión FC Košice, čiže Košická futbalová aréna. Kapacita štadióna je 5836 miest na sedenie, lenže štadión ešte nie je dokončený a po dokončení štadióna by mala byť kapacita 12658 miest na sedenie. Priebeh výstavby. Celá stavba je rozdelená do 3 etáp. Ešte začiatkom roka 2018 bolo rozhodnuté, že ako zhotoviteľ stavby bude skupina dodávateľov Avastau z Galanty a firma OHL z Bratislavy. V rámci prvej etapy bol vypracovaný projekt pre stavebné povolenie, realizačný projekt, boli zabezpečené príslušné stavebné povolenia a stavebné práce pre sfunkčnenie štadiónu. Všetky 3 etapy mali spolu stáť 19,47 milióna eur. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky dotovalo 4 milióny eur a Ministerstvo financií Slovenskej republiky 8 miliónov eur. Futbalový klub FC Košice vznikol po rozpade FC VSS Košice spojením klubov TJ Vyšné Opatské a FK Košice Barca. V sezóne 2018-2019 dokázal postúpiť do 2. ligy, ktorú si zahral v sezóne 2019-2020. V sezóne 2022-2023 sa stal klub majstrom 2. ligy a postúpil do najvyššej súťaže, čiže Nike ligy. Štadión MFK Ružomberok. Tento štadión má názov Štadión pod Čebraťom. Je domácim stánkom futbalového klubu MFK Ružomberok. Má kapacitu 4876 miest na sedenie. Bol otvorený v roku 1955 a prestavaný v roku 2016. Štadión MFK Skalica. Štadión má názov Mestský štadión Skalica. Kapacita štadióna je 3000 miest na sedenie. Ich štadión ešte prezývajú Letňák. Do najvyššej slovenskej súťaže Skalica postúpila v roku 2022 a doteraz hrá v najvyššej súťaži a samozrejme táto najvyššia súťaž je prezývaná Nike Liga. Štadión MŠK Žilina. Otvorený bol v roku 1941, prestavaný bol v rokoch 2002, 2006 až 2011, rozšírený bol v rokoch 2006 až 2015 a povrch na štadióne je umelý trávnik. Žilinský najväčší úspech je, že sa ako tretí slovenský tím v histórii zúčastnil v skupinovej fáze Ligy majstrov. Štadión Dunajskej Stredy sa nazýva MOL Arena. Otvorený bol v roku 1953, lenže bol prestavaný a nanovo bol otvorený v roku 2019, kompletne zrekonštruovaný
Kapacita štadióna je 12 700 miest na sedenie. Architekt tohto štadiónu je Csaba Ambruš. Povrch na tomto štadióne je prírodný trávnik. Prvý zápas na tomto štadióne odohrala Dunajská Streda proti Slovanu Bratislava, ešte vtedy v rámci Fortuna ligy. Štadión FC Spartak Trnava. Tento štadión sa volá štadión Antona Malatinského. Anton Malatinský má pri štadióne vybudovanú sochu, ktorú môžete vidieť vo videu. Štadión je postavený spolu s nákupným centrom. Je to obrovský areál. Pri štadióne má Spartak Trnava vybudovaný vlastný fanshop. Hneď pri fanshope sa dá pozerať na štadión. Takto vyzerá štadión znútra. Štadión Antona Malatinského je známy aj ako City Arena. Kapacita štadióna je 19 460 miest na sedenie. Cena výstavby bola 30 miliónov eur. Architekt je Pavol Adamec. Povrch na štadióne je prírodný trávnik. Tento štadión bol dokončený v auguste 2015 a slávnostné otvorenie bolo 22. augusta 2015. Je druhým najväčším štadiónom na Slovensku. Hrávajú sa na ňom aj medzištátne zápasy. Športová časť teda stála 30 miliónov eur, ale investičné náklady celkovo boli 78 miliónov eur, keď rátame aj nákupné centrum. Spartak Trnava je 5-násobný majster Československa a majster Slovenska zo sezóny 2017-18. Okrem 5 titulov majstra Československa získal 5-krát československý pohár, 8-krát slovenský pohár a iné významné trofeje. Trnava sa dostala aj do najvýznamnejšej európskej súťaže, Ligy majstrov, kde v roku 1969 dokráčala až do semifinále. Tam vypadla s Ajaxom Amsterdam. Zemeška Žilina je najstabilnejším účastníkom novodobej slovenskej ligy. Zúčastnil sa 19 z 20 ročníkov. Spartak Trnava je klub s najväčšou fanúšikovskou základňou na Slovensku. Štadión ŠK Slovan Bratislava má názov Tehelné pole. Je to národný futbalový štadión. Štadión má kapacitu 22 500 miest na sedenie. Povrch na štadióne je prírodný trávnik. Cena výstavby bola 70 miliónov eur. Architekt je Karol Kálaň. Stavba štadióna sa začala 1. septembra 2016. Stavala ho spoločnosť Štrapak. Pozemné a inžinierské staviteľstvo. Pôvodná zmluva cena výstavby športovej infraštruktúry
stanovená verejnou súťažou, bola vo výške 49,81 milióna eur bez DPH, 60 miliónov eur z DPH. Majiteľa Slovanu Bratislava Ivana Kmotríka staršieho nakoniec vyšla stavba na viac ako 100 miliónov eur a vláda Slovenskej republiky prispela na jeho výstavbu 27 miliónmi eurami. Štadión bol slávnostne otvorený dňa 3. marca 2019 zápasom SK Slovan Bratislava proti Spartaku Trnava, čo je najväčšie slovenské derby. SK Slovan Bratislava je najúspešnejší slovenský futbalový klub. V historickej tabuľke mu patrí 3. miesto za Spartou Praha a Sláviou Praha, ale pred Duklou Praha. Najväčším úspechom klubu je triumf v pohári víťazov pohárov z roku 1969. Slovan vo finále v Bazíleji porazil slávny FC Barcelona. Dodnes je jediným klubom z bývalého Československa, ktorý dokázal získať jednu z európskych trofejí. Zároveň sa stal prvým klubom z východnej Európy s víťazstvom v súťaži organizovanej Európskou futbalovou úniou. Slovan mal výrazný podiel na úspechoch československej reprezentácie na majstrovstvách sveta a majstrovstvách Európy. V kádri víťazného mužstva z majstrovstiev Európy 1976 bolo 7 hráčov Slovana. Z toho 6 nastúpili vo finálovom zápase proti Nemecku. Tak a na záver som si pre vás pripravil bonus, ktorým je porovnanie najväčších slovenských štadiónov s dvoma anglickými štadiónmi, ktoré sú zároveň jedny z najväčších štadiónov v Anglicku. Tento prvý štadión, ktorý môžete vo filme vidieť, je štadión klubu Arsenal FC. Štadión Arsenalu má kapacitu 60 704 miest na sedenie. Tento štadión patrí Tottenhamu. Keďže som mal tú možnosť ísť v januári do Londýna, tak som neváhal a do mojho filmu som natočil aj štadióny z Anglicka. Štadión Tottenhamu má kapacitu 62 850 miest na sedenie. A tu máme porovnanie týchto štadiónov. Horné dva sú londýnske štadióny a dolné dva sú najväčšie slovenské štadióny. Je vidieť rozdiel týchto štadiónov samozrejme, ale myslím si, že na to, že sme na Slovensku a Slovensko je menšia krajina, o dosť menšia krajina ako Anglicko, tak sa nemáme za čo hanbiť.